Modelovanie dažďa Miňo Gašpar a Paľo Prázdnovský. Pomôcky. 2 plastové tácky, kocky ľadu, nádoba s horúcou vodou, postup. Na jednu tácku dáme nádobu s horúcou vodou a na druhú dáme kocky ľadu. Vysvetlenie deja. Vodná para z kanvice horúcou vodou zohrieva tácku kockami ľadu a tie sa roztopia a vytvárajú umelý dážď. Záver. Zistili sme, že vodná pára zohrieva kocky ľadu, ktoré sa roztopia. A kvapky vody padajú na tácku, ktorá je pod ňou. Ďakujeme za pozornosť. Vyrobili Miňo Gašpar a Paľo Prázdnovský.